Ahoj, v tomto videu ti chcem poskytnúť všetky podrobnosti o víkende pre pomocníkov, aby si sa mohol na tento víkend čo najlepšie pripraviť. Najprv, čo je to víkend pre pomocníkov? Je to každoročný tréning, kde samozrejme vyberáme a preverujeme pomocníkov pre naše najdôležitejšie podujatia. V prvom rade však slúži na prenos know-how a podporu mladých talentov. Týmto víkendom chceme zabezpečiť kontrolu kvality a prispieť k tomu, aby si sa mohol ako pomocník pri ochranných službách ďalej rozvíjať. Naše krédo je úplne jasné, aj keď v nedeľu pôjdeš domov a nebudeš nasadený na žiadnom z podujatí, mal by si aj tak povedať, áno, tento víkend stál za to. Osobne ma to posunulo ďalej a nebol to premárnený čas. Aké sú teda predpoklady? Národnosť a členstvo v klube nie sú dôležité. Dôležitá je tvoja fyzická kondícia a pozitívne nastavenie mysle. S týmto už môžeš cez víkend participovať. Ak sa chceš v nedeľu zúčastniť výberu, aby si mohol byť prípadne nominovaný na niektoré z podujatí, musíš si so sebou priniesť psa vycvičeného na IGP-3, ktorý sa potom samozrejme môže použiť aj pri výbere. Víkend pre pomocníkov pozostáva z 3 kategórií. Jednou z nich je fitness test, potom sú to workshopy a samotný výber, na ktoré podujatia slúži tento víkend v rámci výberu. Je to samozrejme CC Germany, ktorá už začiatkom roka na konci marca s 160 účastníkmi hneď odštartuje rok. Potom je tu Schutzhund Trainers Cup s približne 40 účastníkmi na konci apríla, nemecké majstrovstva začiatkom mája so 40 účastníkmi RSV majstrovstva sveta začiatkom októbra s približne 100 účastníkmi a Knut Fuchs Advent Pokal so 60 účastníkmi. RSV nemecké majstrovstva a RSV majstrovstva sveta sa konajú v skúške Schutzhund. Áno, potom ešte k jednotlivým workshopom. A ako som už povedal, počas tohto víkendu prenesieme veľké množstvo know-how a skúseností. To znamená, že sa budeme venovať témam, ako je kondícia pomocníka, nastavenie mysle, technika, všetko veci, ktoré sú pre teba a tvoju prácu pomocníka dôležité a majú ťa posunúť ďalej. To je veľmi podstatný aspekt tohto víkendu. Potom samozrejme náš fitness test. Fitness test, ktorý pozostáva zo 4 rôznych cvičení. Máme set pri stene, hrazdu, výskok a šprint. Aby som to vysvetlil podrobnejšie, keď sedíte pri stene, v podstate sedíte v 90 stupňovom uhle oproti zadnej časti trámu. Toto sa stane 2-krát každé 3 minúty. Medzi tým máte asi 10-minútovú prestávku. Aha, druhým cvikom sú zhyby. Tu odporúčame, aby si sa pri tréningu pripravil na to, že sa udržíš na hrazde približne 60 sekúnd. Rozhodujúci je úchop, ktorý smeruje dopredu a nie dozadu. A na začiatku sa musíš vedieť aj vyťahnuť hore. Takže raz sa vyťahni hore a potom sa tam drž, ako dlho len dokážeš. Ako referenčný bod 60 sekúnd. Obzvlášť s touto polohou rúk je to jeden z najťažších cvikov v kondičnom teste. Dobre, poďme k skoku. Pri výskoku v podstate prejdete z kliku priamo do 2-metrového výskoku a túto činnosť vykonávate 60 sekúnd, pričom si počítate, koľko z nich dokážete. Myslím, že je to celkom samozrejmé. No a nakoniec nasleduje kyvadlový beh. Tu sprav čo najviac opakovaní za 60 sekúnd, raz zísť dole, ľahnúť si na zem, tlesknúť rukami za chrbtom, potom vykonať kyvadlový beh na 10 metrov a z toho čo najviac opakovaní, koľko zvládneš. Dobre, potom sa všetko hodnotí a kondičný test je súčasťou výberu neskôr pri výbere uchádzačov. To znamená, že ak sa v kondičnom teste nedostaneš medzi prvých 30, neskôr pri výbere nebudeš môcť predviesť svoj výkon. Takže by si mal byť, keď bude v februári ten víkend pre pomocníkov, naozaj vo forme.
Áno, ďalším veľmi dôležitým bodom je téma dvojitej záťažovej fázy. V skúšobnom poriadku pre služobné psy je ešte palicová záťaž a tzv. Dvojitá záťažová fáza. To chceme potom v nedeľu pri výbere od teba vidieť, že si fyzicky a motoricky schopný to zodpovedajúcim spôsobom zvládnuť. Tu ešte raz v spomalenom zábere. Útok, palicová záťaž, potom ísť s hornou časťou tela nadol, vyvinúť na psa oveľa väčší tlak, nasadiť ďalšiu palicovú záťaž. A toto by si mal podľa možností vopred doma natrénovať, pretože podľa skúseností je to niečo, čo musí prejsť do krvi a stať sa automatickým. Dobre, áno, to je všetko. Na dobrovoľnícky víkend sa môžete zaregistrovať na našej stránke rzv2000.kaniva.com. Registrácia začína 1. decembra 2025. V roku 2025 sme mali na mieste približne 40 pomocníkov. Očakávam, že v roku 2026 budeme mať na mieste podstatne viac pomocníkov. Teším sa na vašu účasť. Ach, toto bude mega víkend. S týmto na pamäti dovtedy. Do skorého videnia.